Richard Mikuláš Coudenhove-Kalergi, to bol rakúsky šľachtic, ináč s československým občianstvom, po matke Japonec, po otcovi Rakúšan. V učebniciach sa veľa o ňom nedočítate, ale bol zakladateľom Paneurópskej únie. To je najstaršie existujúce hnutie na zjednotenie starého kontinentu. Hovorí sa, že to bol ideologický predchodca dnešnej Európskej únie. No a tento šľachtic, von Coudenhove-Kalergi, mal vymyslieť taký plán s cieľom nahradiť pôvodné biele obyvateľstvo Európy akousi novou rasou. Treba len uvieť, že Kalergi narodil sa v Tokiu, jeho otec bol rakúsky veľvyslanec, zobral si teda Japonku, mali 7 detí, no a Richard Kalergi bol druhý najstarší, žil v Rakúsku, žil vo Francúzsku a dalo by sa povedať, že od malička bol vedený k akejsi tolerancii v rámci multikulty. On bol politik a spisovateľ a napísal spis Praktický idealizmus alebo Euronárod. A známy sa stal hlavne tou paneurópskou úniou. A jednotná Európa v jeho chápaní Kalergiho, mala byť na princípoch slobody, mieru, blahobytu a kultúry. To sú nádherné termíny, to vieme, to sa neustále počúva. Len keď si to povedzme, že akú kultúru, aký blahobyt a aký mier prinášajú tie davy imigrantov a o akej slobode hovoríme, keď nesmieme ani popísať realitu, ktorá je okolo nás. Ale pôvodne bol teda ten jeho zámer, aká úžasná Európa a údajne teda mala byť aj protiváhou Rusku, USA a Ázii. A do tej organizácie Paneurópskej únie sa zapojili aj známe mená. Bol tam napríklad Einstein, bol tam Thomas Mann, spisovateľ, Otto von Habsburg, Konrad Adenauer, neskôr nemecký kancelár. No a všetci títo ľudia pekne pracovali na niečom, na tej zjednotenej Európe a ten mainstream nemôže ignorovať, že existoval nejaký Coudenhove-Kalergi a napísal ten svoj spis Praktický idealizmus a spomína teda aj mainstream uvádza, že áno, po internete sa šíria tieto stránky z tohto jeho spisu, kde je uvedené: obyvatelia v budúcich Spojených štátoch európskych už nebudú pôvodnými národmi starého kontinentu, ale bude to druh určitých podľudí, ktorí vzniknú miešaním rás. A to mal teda Kalergi ako vyhlásiť a je nevyhnutné krížiť európske národy s Áziatmi a Černochmi, aby vzniklo etnické stádo, ľahko ovládateľné elitami, ktoré sú pri moci. Podľa odborníkov mainstreamu to je falošný výklad, pretože ten výrok, ale nemôžu poprieť ten výrok, ktorý tam je v tom spise, kde je doslova ten výrok: človek budúcnosti bude zmiešanej krvi. Mnoho národov bude nahradených budúcou euroázijsko-negroidnou rasou, veľmi podobnou starým Egypťanom. To Kalergi napísal, to musí aj mainstream uznať, že áno, takto je, tá jeho teória je. A že takto sa bude vlastne uberať budúcnosť starého kontinentu. Takže on to vlastne, to nám chcú nahovoriť, on to vlastne nepresadzoval, len predpovedal, že aha, takýto vývoj bude v Európe v rámci multikultúrneho a rasového miešania. Čiže nie je snaha vytvoriť nejakých zmiešaných podľudí, len je to zákonitý vývoj multikultúrneho a rasového miešania, že takto to bude v Európe. No ale potom sú tu názory, ktoré tomu oponujú s tým, že to nebolo konštatovanie, to nebola vízia, ale to bol plán, ktorý mal byť uvedený do praxe. A v súvislosti s tým, čo sa deje s prílivom migrantov z Blízkeho východu, Severnej Afriky a zo Strednej Ázie, tak je tu obvinenie, že európske vlády sa na tom usilovne pracujú. A spočíva to v tom, že skutočne je tu, a to vidíme na vlastné oči, ten fakt, že podporujú sa tu rôzne menšiny, je tu vítacia politika slniečkári, snaha priviesť ľudí miešaným manželstvám, v Škandinávii to je úplne propaganda, a plodenie vlastne stále menej inteligentných potomkov, ktorí budú ľahko ovládateľní. No a tie presadzované kvóty ohľadne migrantov sa považujú za nástroj, ako najrýchlejšie zaplaviť Európu novovzniknutou rasou. Rakúsky spisovateľ a básnik Gerd Honsig vlastne vysvetľoval podstatu tohto Kalergiho plánu s tým, že najprv bude odstranená demokracia, čiže moc ľudu, a potom ľud pomocou kríženia. A bieli budú nahradení akousi zmiešanou rasou, ktorá bude ľahko ovládateľná tým, že by sa zrušil princíp rovnosti všetkých pred zákonom a zabránilo by sa kritike menšín.
ktoré by boli chránené výnimočnými zákonmi, čím by sa podarilo ovládnuť masy. Nedieje sa tak? Nemajú u nás menšiny nadpráva? Nie sú chránené výnimočnými zákonmi? Tým, aby masa držala hubu a krok? No lebo len to vstup do toho, aby zase poslucháči vedeli, že ako to nie je, že toto Jožko Ferko niekde z Bánovic nad Vybrbou začne vykrikovať takéto veci a zrazu z toho bude nejaký plán a že niekto sa tým bude riadiť. A nejakým spôsobom to potrebujete dostať medzi ľudí. Potrebujete samozrejme nejaké financie, aby vám niekto pomohol pretláčať tieto filantropov máme. Filantropov, lebo tak máte Smečko a túto Pentu, Esety, máte denník a takýto. No a on mal kamaráta, ktorý sa volal barón Louis de Rothschild a tento Rothschild predstavil teda Kalergiho Maxovi Warburgovi. Tí, ktorí viete, kto sú Warburgovci, finančníci, bankéri. Nie sú to stolári, ani krajčíri, ani bankári. Ani tí, čo vyrábali Warburgy. No a on mu teda ako dal 60,000 v zlatých markách na financovanie tejto dobroty na ďalšie 3 roky. A potom ešte aj Paul Warburg, samozrejme celý až do konca jeho života ho podporoval, takisto ako finančník Bernard Baruch. Takže niekto musel tieto veci financovať. Takže Kalergi síce nie veľmi známy verejnej mienke, tí, ktorí sa zaujímajú, vedia, o koho ide. Teraz sme si to aj objasnili. Je považovaný za akéhosi otca Maastrichtskej zmluvy a v rámci Európskej únie a multikulturalizmu. Ale čo je v jeho pláne, ako aj Honsik na to poukazuje, že on vlastne nepresadzuje nejakú genocídu ako nástroj na získanie moci. On len predpokladá, že sa vytvoria teda títo zmiešaní podľudia, ktorí vzhľadom na svoju neschopnosť a nestabilitu budú ľahko ovládateľní touto elitou, samozvanou elitou. A len v tej súvislosti treba uvieť, že na počesť Kalergiho bola ustanovená európska cena Coudenhova Kalergiho. Každé 2 roky sú ňou odmeňovaní aktivisti proeurópsky, možno, že aj Beblavy na to ašpiruje, keď najslobodnejší sme v Európskej únii a my budeme jedine proeurópsky, ktorí sa vlastne vyznamenali v tomto naplňovaní tohto plánu. Takže čo myslíte, kto ju dostal ako prvý v roku 2010? No Angela Merkelová. A potom ju v 2012 dostal Herman van Rompuy. To bol človek pred Tuskom, predseda Európskej rady, akýsi vlastne europrezident. Takže títo ľudia boli odmenení. Ja nechcem že čo sa deje? Nechcem znieť zase, že nejak zlé, ale tiež ďalší fakt, ktorý musíte teda z Kalergiho života vedieť, že v decembri v roku 1921 sa stal členom Slobodomorárskej lóže, ktorá sa volala Humanitas a je vo Viedni. To len tak. Asi sa nudil po večeroch. Tak. Áno, tak chcel byť užitočný. No. A v tejto súvislosti, keď hovoríme o tej výmene národov, nielen Európska únia. Tento plán sa ťahá cez všetky tieto tieňové medzinárodné elity a zároveň ako prijímajú aj také plány, lebo vidia, že verejnosť je voči tomu ľahostajná, médiá to ospravedlňujú. OSN predsa presadzuje svojím spôsobom prijímanie miliónov utečencov, aby sa kompenzovala nízka pôrodnosť v Európe. Nepodporujeme európske rodiny, nevedieme ich týmto hodnotám tradičnej rodiny, ale sťažujeme sa, že je nízka pôrodnosť. No a správa divízie obyvateľstvo v rámci OSN z januára 2000. Len si všimnite ten plán. Až teraz je imigračná kríza. Keď sa už vtedy na to myslelo, čiže táto divízia obyvateľstvo v rámci OSN z januára 2000 vypracovala správu s názvom Migrácia k náhrade pôvodného obyvateľstva. Riešenie pre stárnujúcu a upadajúcu populáciu. No a podľa tejto správy bude Európa potrebovať v roku 2025, to je čoskoro, 159 miliónov imigrantov. Takže cieľom tohto opatrenia je zmeniť národy, spoločnosť ľudí bez akejkoľvek etnickej, historickej a kultúrnej súdržnosti. Zaujímavé však to bude s islamistami, pretože
tí predsa tú svoju historickú a etnickú súdržnosť si udržiavajú v no-go zónach a nám želajú čoskorý záver, na ktorom slniečkári pracujú. Takže pokiaľ chcú tú masu Kalergiho vytvoriť s tým, že tu nahradia európske národy, ale môže nastať práve tá radikalizácia v rámci islamu. Ale myslím si, že vtedy odhodia všetky tie demokratické rukavičky a rečičky a budú teda účtovať a konať tak, ako je podľa orwellovských predstav. Teda si to môžeme domyslieť, že asi takto to bude. Potom už nebude o demokracii, tolerancii, pretože už budú mať rozložené tie národy. No a zase arabský kalifát nepotrebujú, hoci títo sú pripravení na to. No a v tomto bude ten konflikt a vlastne ovládanie celého kontinentu. A komu to bude vyhovovať? No len úzkej skupine ľudí. A keď si niekto myslí, že sú to nejaké len katastrofické vízie, tak nech sleduje jednotlivé kroky od roku nielen 2000, ešte od Kalergiho, od 48., od založenia európskych hospodárskych spoločenstiev, aké obratky to nabralo a kam sme sa dopracovali. Hlavne tá myšlienka, ktorá tam bola, ako rozložiť tým pádom národy, ako ochromiť ich poslušnosť, tým, že sa zabraní akejkoľvek kritike, akýchkoľvek menšín, pre ktoré budú prijímané výnimočné zákony. A pekne nám do toho zapadá čokoľvek. Multikulty, LGBTI a rôzne záujmy, ktoré sa presadzujú na úkor národa, jeho identity a tradícií. No, pred prestávkou ešte treba dodať jednu vec, že samozrejme Hitler bol proti nejakej paneurópskej únii, pretože to považoval za slobodomarársky vymyslel, že to budú kontrolovať slobodomarári. Na druhej strane sa samozrejme neštítil toho, že si celú Európu chcel podmaniť. To už by nebolo pod slobodomorármi, to už by bolo pod ním. No a to isté robí Merkelová, len trošku oveľa viac sofistikovanejšie. No a tí, čo majú IQ pod 100, samozrejme tieto veci nevidia, nechcú vidieť a absolútne ich to nezaujíma.